Po veľmi krátkom čase v našej rubrike som rád, že môžem privítať druhú spisovateľku. Tentokrát je to pani Beňová. Tak vítajte u nás. Ďakujem veľmi pekne za pozvanie. No a poďme in media res. Teda vy ste spisovateľkou v súčasnosti, teda poviem, že ženských románov, ale nebolo to vždy tak. Áno, je to pravda. Začínala som písať fantasy romány, teda romantické fantasy, a k ženským románom som sa dostala až neskôr, nakoľko ma moje tie fantasy odmietali 6 rokov. Takže som si povedala, že skúsim niečo iné, a tak som začala písať ženské romány s nádychom takej jemnej erotiky. Takže sú to také šteklivejšie romány, ktoré oslovia mladé ženy, ktoré vlastne sú na to, aby uvoľnili tie ženy, aby sa to im lepšie čítalo, aby vlastne aby to bolo na odreagovanie, aby to nebolo také upeté, aby nechcela som písať nejaký ženský román, kde je nejaké násilie, kde sa hádky v rodine, ako sú bežné, teraz veľa kníh je takých, takže chcela som, aby to bolo také šteklivejšie, aby si doslova aj tie mamičky na tej materskej trošku oddychli od tých detí, prišli na iné myšlienky, aby si pookriali trošičku pri tej knihe. Dobre, a teraz ma ešte o to viac bude zaujímať tá odpoveď vaša na moju otázku, odkiaľ beriete inšpiráciu? Keďže sú tam tie erotické záležitosti. To je taká zradná otázka. Veď som povedal, že o to viac ma to teraz bude zaujímať. Musím povedať pravdu, niečo moje skúsenosti, ale dosť som čerbala aj z internetu, lebo v podstate som tiež len obyčajný človek, takže z každého rožku trošku. Trošku som pozerala na internet, niečo z vlastnej skúsenosti, lebo v podstate človek, čo to sa priučí, takže tak bolo tak pol na pol. Každé písanie vášho románu začína tak, že prezeráte niekoľko dní erotické stránky a tak, áno? Nie tak doslova, ale trošku pravdy na tom je, pretože keď som písala niektoré tie časti, tak vlastne človek nevie všetko. Takže ja som hľadala na tom internete, či dá sa taká poloha, alebo taká poloha, doslova. Takže keby fakt v tej chvíli niekto prišiel a pozrel sa, čo tam pozerám, a povie, páni moji, tak to je už trošku cez. Ale Máte sa na čo vyhovoriť. Áno, presne. Ale zase v podstate ja to robím kvôli tomu, že ja keď každú jednu knihu píšem, snažím sa čerpať z netu, snažím sa zistiť o danej krajine, v ktorej píšem, o danom príbehu, o daných postavách, ich povahy. Snažím sa to nájsť aj na nete, aby som vlastne aby to bolo čo najautentickejšie. Dajme tomu, keď píšem, lebo moje knihy sú väčšinou zo zahraničia, nikdy nepíšem zo Slovenska. A jednoducho, keby som nechodila po tom internete, nepozerala tie mapy a podobné tie veci, tak ja by som to nemohla napísať tak autenticky, ako to napísané je. Takže keď čítate moje knihy, máte pocit, že ste priamo tam, pretože tie ulice tam naozaj existujú. Takže deje sa odohráva na reálnych miestach. Napríklad, keď opisujem v jednej mojej tetralógii nejaký dom, tak ten dom tam reálne, ak by ste sa pozreli cez mapu. No. Takže ja si vždycky nájdem také miesto a vlastne čerpám informácie z toho internetu. Mm-hmm. Čiže máte potom lepšiu predstavu, že skúpate ju a nepotrebujete mať, keď viete, ako vyzerá ten dom. Viac sa viem vžiť, keď vlastne viem, ako hovoríte, keď viem, ako vyzerá ten dom, ako vyzerá to miesto, tak ja lepšie sa mi vlastne s tým pracuje, s tým informáciami, lebo ako keby som tam naozaj bola, viem si to reálnejšie predstaviť. Mm-hmm. Čiže vlastne vy už len vymýšľate nejaký príbeh do tých reálií. Áno, dotvorím. O čom sú tie vaše ženské romány? No sú ženské, sú zamilované, áno. Je tam erotický náboj, ale teda zvyčajne sa tam jedná o čo? Zvyčajne napríklad V objati džentlmena, to je vlastne trilógia, ktorá sa spojila teraz do jednej, takže je to ako keby tri v jednom. Tam je v podstate on je bohatý pán a ona je novinárka a ona o ňom napíše zlý článok a on ju chce zažalovať. Oni sa vlastne stretnú, aby ona si to s ním vydiskutovala, že čo sa chystá, že čo on plánuje. No a on jej dá dve možnosti. Buď sa verejne ospravedlní, aby vlastne jeho meno očistila, alebo on ju pošle pred súd. Lenže jej sa nepáči ani jedna možnosť a preto mu v takej, dá sa povedať, že slabej a neuváženej chvíľke ponúkne protinávrh samú seba. A potom už keď to ona vyriekne, vlastne cesty späť nie je. Takže ono sa to začína vlastne na takej ako keby hre, ale oni sa postupne do seba zamilujú a vlastne tam postupne sú také intrigy, snažia sa ich rozdeliť. Takže je to také oddychové, romantické čítanie. Koľko ste ich už vydali, týchto ženských románov? Za aké obdobie môžeme povedať? Mm-hmm. Že teda koľko v priebehu cca 2,5 roka som vydala 4 knihy ženské romány. V podstate tie tri v jednom, to V objati džentlmena, V objati nepriateľa, V objati milenca, to boli najprv tri knihy, ktoré sa teraz spojili v reedícii, v revydaní. No a ďalšia kniha bola vlastne záverečná časť, kvázi štvrtá časť, ale teraz je to v podstate druhá časť toho V objati. No a potom bolo Dotyk túžby,
ktorá mi budúci rok, no už vlastne čoskoro, vyjde aj v Česku pod názvom Detektor uhy. Bude to český preklad, takže na to sa tiež veľmi teším. V Čechách to bude vaša prvotina. Ale... Áno, áno, v Čechách bude moja prvotina. Či ešte niekde v inom zahraničí vás preložili? Vás zatiaľ, prekladajú? Zatiaľ nie. Ale bola by som rada. Zatiaľ nie. Ale je to taký ten tichý sen, že mohlo by to byť. Tak už aj Češi sú zahraničí. Áno, áno. Ja tak hovorím, že najprv mám tri veľké sny. Prvý sen je začať písať a byť spisovateľkou. To sa mi splnilo. Druhý sen bolo, aby vlastne sa moja kniha preložila. Nezáležalo na tom, kde, len proste som chcela preklenúť to Slovensko. A to sa mi podarilo. A tretí sen ešte má, ale ten neprezradím, aby sa mi tiež splnil, takže aby som to neukríkla. Keď možno o rok, o dva, tak áno, potom a vtedy sa to poviem, toto som si prijala. Sice možno už nebudú veriť, že ale určite toto si prijala, lebo sa aj to splnilo. No, ale tak neprezradím, aby naozaj som to neuriekla. Dobre, necháme tam nejaké napätie. Áno, áno, tak. V tejto relácii, ale teda možno je teraz tá pravá chvíľa sa vrátiť, lebo ste spomenuli, že vždy ste chceli byť. To znamená, čím ste, alebo inak môžem sa spýtať, za čo ste vyštudovali? Čo ste robili možno predtým, s čím ste sa živili? Áno, no vyštudovala som odbor SOU obchodné v Košiciach so zameraním kuchár-čašník. V podstate bola som čašničko, aj keď som mala byť oboje, ale nejako to tam pomiešali, takže bola som iba vyučením čašnička. Keď sa na to pozriem späť, nerobila by som to už v živote. Po práci som robila tak všade možne, lebo v podstate človek sa snažila som sa, my sme ďaleko od Košic, hej, vlastne 30 km a stále dochádzať a ten plat vždycky bol v práci taký, že jednoducho nemohla som si dovoliť nevyžiť z toho, hej, to nedalo. Nebolo to možné, takže ja som potom pracovala v automobilke pri letisku v Košiciach, tam som robila rok a pol, no ale potom sme sa zoznámili s manželom, sme sa vzali, potom prišlo bábätko, takže ja som odtedy bola doma, no a vlastne máme u nás 95-ročnú babičku, takže ja sa o ňu starám. Mm-hmm. Takže mám v podstate ako keby tri deti. Takže aj s tou babkou. No, vy ste spomenuli, alebo možno ja som na začiatku spomenul, že ste odjakživa chceli byť spisovateľkou. Áno. A od koľkých rokov ste, možno vaša prvotina, možno vám to samozrejme nevyšlo, ako teda na vonok, ale odkedy píšete? No, ja si pamätám, že píšem odkedy viem písať. To naozaj bez randy. Ale tak, čo si, také, poviedky, alebo také čo si niečo? Pamätám, ja som začínala básňami v 13 rokoch. Ja som chodila aj recitovať na Hviezdoslavov Kubín, ale iba do tej doby, kým som potom zabudla text od stresu a všetci na mňa pozerali a ja som pozerala na nich a vtedy som si povedala, že viac už nie, lebo to nie je pre mňa. Áno, že tá cesta nevedie presne. No a potom vlastne tie básne mi už nestačili, ja som začala poviedky písať. Mám aj rozprávky, niektoré doma ešte v takom malom zošitku, taká sentimentálnosť, takže mám rozprávky doma, to hovorím, že raz deťom prečítam. No a z tých poviedok som vlastne prešla na romány. A taký úplne prvý román, to je vlastne tá pentalógia, ktorá bola Temný anieli, tu som napísala prvú časť ešte ako 19-ročná. Takže to bola taká úplne prvá kniha, ktorá bola v podstate aj na pokračovanie, ale ktorá bola taká vážna už. Že neboli to len poviedky, neboli to len básne, neboli to rozprávky, ale bola to naozaj kniha. Takže v tých 19 som začala. A to ste sa intenzívne rozhodli, ste to raz zobrali pod pazuchu a išli ste do nejakého vydavateľstva, hej? Je čas to vydať? V podstate do vydavateľstva ja som to posielala, odkedy som to napísala 6 rokov. Mňa naozaj tých 6 rokov odmietali. Stále boli výhovorky, že jednoducho nespĺňam ich kritériá, potom, že nemajú miesto pre mňa, potom, že nevydávajú fantázii. S jedným som sa stretla vydavateľstvom, ktoré mi povedalo, že nevydáva viacdielne fantázii. Takže to bol pre mňa také stále len dopad na tú tvrdú zem. No a ja som sa potom po tých 6 rokoch, keď som sa už vlastne vydala, bola som vydatá a manžel mi povedal, že tak skús to vydať sama. No a ja som si to tak zvážila, hovorím, treba do toho aj peniaze, aj takto. No ale ja som sa nechala presvedčiť a ja som si to vtedy vydala sama. Vtedy to bolo len prvých 200 kusov, to boli také tie skúšobné. A tie som vlastne poslala aj do Ikaru, s nimi som sa takto dohodla, oni mi poslali vmluvu, boli veľmi ústretoví, to som bola veľmi prekvapená, lebo predtým, keď vlastne som oslovovala kadiekoho, tak niekto ani neodpovedal. Hej, a to ma tak potešilo, že vlastne áno, môžeme poslať knihy, že oni ich prevezmú a poslali mi hneď vmluvu. Takže vlastne tak asi do toho mesiaca boli späť knihy. No vlastne vytlačené knihy a tam sme im poslali. No a ono sa to už postupne tak začalo predávať. Ale bolo to slabšie, pretože ja ako začínajúci autor málo kto o mne vedel, nikto ma nepoznal, takže tá kniha tak tam stála, to mi bolo veľmi ľúto. No a potom vlastne prišla sesternica, môjho srdcu najbližšia, a ona povedala, že počuť, že keď ti nejde fantázii, tak skúste tie ženské romány a skúste ešte erotika, lebo teraz to ide. Tak dva a pol roka dozadu, rok a pol vlastne.
No, rok a pol, áno. Tak dozadu ona hovorí, že skús to. A ja si hovorím, Pane Bože, erotiku, ako ja to budem písať? Veď to, v živote som to nepísala, ja som si to ani nevedela predstaviť. Keď som písala nejaký román, tak tie intimné scénky to boli len také, otvoril dvere, zavrel dvere a už to bolo vlastne, áno, že som to tak zhrnula. No a zrazu to trebalo rozpísať. Takže ja som to zvažovala tak pár dní a nakoniec som sa na to dala a ku podivu, šlo mi to ľahko, hladko, čo som sama bola prekvapená a vlastne pri tom písaní, pri tých ženských románoch som si uvedomila, že som flexibilný autor. Že vlastne viem sa prispôsobiť. Ak ma niekto navedie a ukáže mi smer, viem písať aj tak, aj tak. No ale teraz to vyzerá, že píšete to viac menej z donútenia, lebo to ide na odbyt. Ale srdcu blízke je vám stále fantázia? Áno, áno. Nie, že vlastne ono to začalo z donútenia. To je pravda, pretože ako sa hovorí, znúdzecnosť. Takže ja som hovorila, tak skúsim ho, aj keď mi to nie je blízke, skúsim to. A ono to vypálilo tak, že kniha do pol roka moja, ktorú som mu napísala vlastne, do pol roka bola vydaná. Ten ženský román. Ale zase musím priznať, fantázii je mi také bližšie. Viac som v tom doma. Rada píšem aj ženské romány, ale mám pri fantázii rada to, že nemusím sa držať akýchsi pomyslených hraníc reality. Ale jednoducho môžem fantazírovať. A to mi vlastne chýba dovolí dýchať. A presne v tých ženských románoch mi to chýba. Tam to nie je. Tam sa musím držať nejaké tie reality. Nemôže tam, ja neviem, očami zavrieť dvere a podobne, ale jednoducho musím sa držať tej reality. A čo by ste raz spravili román teda, alebo zasadili hlavnú hrdinku alebo hlavných hrdinov niekde na inú planétu alebo na kozmickú. Aj tam sa dá erotické scény, ano. Aj tam sa dá rozvíjať rôzne ženské, bude to teda. A tam si môžete v podstate vymyslieť už potom, čo chcete. Áno. Aj som mala ten nápad, ale to už je sci-fi, to už je moc na mňa. To už nejako ma to neláka. Až tak nie. Tiež sa ma pýtali, že či nechcem písať rozprávky a takéto, ale neviem, mám pocit, že mi to nestačí, že potrebujem tie romány písať, že tie rozprávky, ja si hovorím, že nemám na to hlavu. Lebo tam tá rozprávka musí byť nejako poučná, musí byť, samozrejme aj knihy, keď píšem, každý si tam nájde tú svoju pointu, ale rozprávka je to iné. Tam mám pocit, že je to, ja mám taký dojem, že je to náročnejšie, že to by som proste nezvládla. Písala som rozprávky, ale teraz keď sa spätne na to pozriem, tak si poviem, ten sa nejako teleportoval z tej izby do tej, že zrazu je tam, hej, že tie začiatky, že Skôr ma to ťahá k tým románom. Mm-hmm. No každopádne deti sú nároční divák, aj teda veľmi kriticky, tam by ste to hneď mali. Áno, to by mi dali mi to hneď, ako sa hovorí, vypiť. Dobre, na záver samozrejme skončíme s tým, vy ste už teda niečo povedali, že vám budúci rok niečo vychádza, ano. Ale teda, že čo? Povedzme, že čo a čomu sa ďalej teda budete venovať, či trvale už zostanete pri ženských, ano. Alebo aj niečo iné. Tak budúci rok mi vyjde český preklad knihy Dotyk touhy, u nás Dotyk túžby, a potom moja kniha, ktorú idem si vlastne sama vydať ako samovydavateľka, tam mi to vyjde Navždy mojou. No a čo ste sa pýtali, že čo by som chcela písať, viete čo, ja to beriem tak, že raz to, že do obedu budem mať náladu na fantázii, tak budem písať vlastne fantázii a po obede budem mať náladu na nejaký ženský román, tak bude ženský román. Zvládli by ste to dva? No mám tak rozpísané teraz, áno, mám tak rozpísané, že mám rozpísaný ženský román nový už, ktorý vlastne bude na pokračovanie, lebo som si všimla, že moje čitateľky chcú pokračovania. Takže bude na pokračovanie a mám rozpísaný aj fantasy román, ktorý je tiež na pokračovanie, lebo tiež si ho vymodlili jedné čitateľky. Takže ja to píšem, takže píšem ženský román a zrazu fíha, myšlienka, ale do toho mi to nepasuje. Tak ja to zamontujem do tej druhej knihy, že vlastne ja to tak pracujem na dve strany. Takú ako výhodu. Keby. Áno, ale není tam aj nejaká nevýhoda, že sa pozabudnete a niečo vsuniete to, čo malo ísť do toho? Nie, to sa mi... Párkrát sa mi stalo, že som meno zamýlila, že vlastne čítala som po sebe knihu a je tam iná postava a zrazu postava z tej inej knihy a ja hovorím, ty si sa sem ako dostala. To sa mi stalo, ale aby som pomýlila dej, tak to sa mi to ešte nie. Nestalo, to nie. Ale mená, hlavne hlavný hrdino, lebo to, keď píšem, to ja s nimi proste žijem, to sú také moje kvázi úvodzovka hlásky počas toho písania a náhodou, že keď sa vrátim k tamtej knihe, že chcem niečo pozrieť, lebo mi niečo napadne a poviem, aha, je to v poriadku a vrátim sa do toho ženského románu a zrazu sa tam ocitne tá postava, ktorá tam nemá byť, hej, že ty si sa sfiam ako dostal, že človek, niekedy sa aj sama zasmiejem a niekedy sama sa zaskočím, že čítam po sebe knihu, keď čo napíšem a zostanem zaskočená, že Bože, to sa prečo takto stalo? Hej, a pritom sama to píšem, ja to sama tvorím. Alebo nieraz sa mi stalo, že plačem, hej, keď čítam vlastnú knihu, že tam niekto zomrel, lebo rada tak niekoho zakilerujem, keď už si na ňo človek zvykne. No a potom, hej, vlastne zistím, že
Bože, čo sa čudujem, veď ja som to písala. Mm-hmm, že si chudák ani nemusel, keby nemusel, som nebola chcela. Ale musel, lebo aby to bolo také dramatickejšie. Ale... Že som musela tam niekoho trošku zabiť. Dobre, tak fajn, tak ďakujem. Nech vám to teda do budúcna píše, čím ďalej viac. A ja ďakujem pre túto chvíľu za rozhovor. Ďakujem aj ja. Do počutia.